Ráno v kuchyni má svoju vlastnú mágiu. Svetlo sa ešte len prediera cez okno, para stúpa z hrnca a všetko je tiché, ako by sa svet na chvíľu zastavil. V takýchto chvíľach sa kamoši rodia tie najkrajšie príbehy. Jožo bol kuchár, ktorý veľa nenarozprával, ale keď chytil varechu do ruky, bolo to, ako by rozprával cez jedlo. V ten deň si všimol, že Katka prišla bledá, unavená, so smutnými očami. Nepýtal sa, len zapálil sporák, vyťahol cesnak, maslo, nejaký vývar a začal variť svoju legendárnu polievku. V kuchyni sa pomaly šírila vôňa cesnaku, majoránu a domáceho masla. Para sa miešala so svetlom a vytvárala pocit, že sa deje niečo výnimočné. A Jožo miešal. Pokojne, sústredene, s celým srdcom. Keď Katka ochutnala prvú lyžicu, zastavila sa. A potom sa jej po líci skotúľala slza. Nie preto, že bola unavená, ale preto, že niekto si všimol, že to dnes potrebuje. Jedna miska polievky. A zrazu bol svet o kúsok ľahší, proste tak. V kuchyni nejde, priatelia, len o recepty. Ide o ľudí. Ide o malé gestá, ktoré dokážu zmeniť deň a možno aj život. Toto bol ďalší príbeh z našej kuchyne. A každý ďalší bude mať samozrejme svoju vlastnú vôňu.